Skupina Cortina, chlapci, ahojte, vitajte u nás. Teším sa, že ste opäť tu. Príjemný dobrý večer. Ahojte. Ahoj, vítame. Dobrý večer. Dobrý večer. To mi pripomenulo večerníček na Českej televízii. Chlapci, počúvajte. Nebolo to na Českej, ale na Československej. No, pardon. Aha, teraz je to ale Česka, nie? No, tak to teraz zase ty nevieš. Ja ty nevím, Maženko. Chlapci moji, vy to ako naozaj vždy takto všade dobiehate, vždy všade na poslednú chvíľu, ale vždy vám to tak super vyjde. No ledva ste sem pribehli, no ja to musím oznámiť, ja to musím povedať, veď ja už som mala strach, že čo sa bude diať, keď neprídete. Toto synku sa chce vyjadriť. Áno, že to budem ja musieť odspievať. No ja by som sa k tomu vyjadril asi tak, že ja napríklad som už pripravený vždy všade o 2 hodiny skôr, čakám, na to, kým sa Stanislav učeše, dá si make-up, vytrhá si obočie, oholí sa, nakrémuje sa. To je no, to je tak. No tak dobre, tak v tejto chvíli mi to je jasné, ale jasné. Ale pozri, stojí to za to. To stojí za to. Áno, áno. Chlapci moji, máte krásnu skladbu, ten Elixír mladosti, to je niečo úžasné. Ja si myslím, že z toho bude naozaj ďalšia hitovica. Ale priznám sa, že nemám vôbec prehľad, ako sa jej darí v Zlatom šlágri, neviem. Postúpila, alebo fakt naozaj, že čestné slovo. Áno, áno, samozrejme, vieme, že naša pesnička postúpila, za to všetkým vám ďakujeme veľmi pekne, za všetky hlasy, ktoré posielate nám, aj iným pesničkám, ktoré sú pekné. My sa veľmi radi podelíme aj s ostatnými kapelami, a keď sa objavíme možno v tom finále, ako každý rok sa objavíme, aj keď to je možno niekedy na tých posledných priečkach, ale poteší to hlavne, že tí naši fanúšikovia, aj tí skoro noví fanúšikovia si získavajú naše srdcia a my ich srdcia. Uh-huh. Za to ďakujeme. Áno, a hlavne, teda podľa mňa je hlavné to, že vlastne stále vznikajú také nádherné skladby a vlastne ten Zlatý šlager je taký odrazový mostík troška, že sa dajú do povedomia, áno. Chlapci, viete o tom, že dnes je svetový deň zdravého spánku? Zdravého spánku? Tak čo, nevieme. Stanko, no tebe keď to toľko trvá, že kým sa vychystáš, tak ja by som rada vedela, koľko potrebuješ spať, aby si teda bol dokonale krásny. Ja by som trošku kontroloval tomu najmladšiemu. Spínkaj. Nestačí aj tak 6 hodín normálne, ako normálnemu chlapovi zdravému 6 hodín. Ale tuto najmladší učiteľ, ano, ktorý začína o jednej učiť, on nespí, že do pol 12, on spí do 12. To znamená, že ty ideš na obed a on ešte len raňajkuje. Tak toto takže keď by som chcel niekedy v budúcom živote niečo byť, tak si vyberiem učiteľa na ľudovej škole umenia. Toto sa mi naozaj podarilo, že som tak krásne vám nahrala jednému aj druhému tú otázku. Miloško, a ty koľko potrebuješ? Ale tak ako vážne, že koľko tak potrebuješ spínkať, aby si bol ráno fit? Ja spánku si dovolím toľko, koľko mi dovolia deti. A tak teší ma to, samozrejme, že človek by aj niekedy chcel troška viacej, ale ako som povedal, čo dovolia deti, to sa vyspím a ostatné dospím za volantom, za jazdy. Peťko, no teba sa už ani pýtať nemusím, o tebe je jasné, že spíš do 12. do obeda, no tak môžeš k tomu povedať, čo áno alebo nie? Ja by som podal televíznym divákom asi toľko, že čo vám Stano povie alebo slúbi, to vám nikto nedá. Alebo by som to podal asi tak, kto pracuje, potrebuje aj spať. A ja niekedy musím pracovať, bohužiaľ, až do rána, ako muzikant. Znamená, že niekedy potrebujem toho spánku trošku viac. A preto Stanislav má niekedy na mňa zlé srdce, alebo dilemu. Lebo on mi niekedy volá do obeda, niečo do mňa potrebuje, ja mu nikdy nezdvíham telefón, tak on si to potom zo mňa takto uťahuje. Ale no my pracujúci ľudia musíme niekedy trošku aj oddychovať, lebo nie sme predsa stroje. Je síce ešte len také začiatok jarného obdobia, leto je ešte ďaleko, ale ja som asi príliš zvedavá žena a preto sa vás pýtam, chlapci, a čo nejaká tá dovolenka v lete? Čo mi to tu... Môžete televízni diváci vidieť, a len ako môžete ty vidieť. Chystá sa veľká šlager dovolená 50+, na rok 2018. A vy tam nebudete, dúfam, chýbať. Áno, samozrejme, my tam nebudeme chýbať. My tento rok budeme v Bulharsku. Bude to od 18.6. do 25.6. Budete mať s nami dva krásne koncerty v peknom hoteli, kde sú dva bazény. Nebude chýbať nejaký dobrý drink. Vynikajúce počasie, samozrejme, ktoré je objednané. Vždycky vraj, že tam je pekne. A Bulhári, že vraj, sú veľmi dobrí kuchári. No tak to sa teším. Potom, keď sa vrátite, mi porozprávate, aké dali ste si dobré špecialitky bulharské. Hlavné je, že ideme v tom období asi
dva týždne pred kolegovou svadbou oslavovať jeho posledné dni slobody. No, a ešte teda toto sa musím ešte do tohoto dostať, lebo ja som tam už začula niečo, že si o tej svadbe povedal, ale Stanko zatlkal a ja teraz chcem vedieť, či naozaj, Stanko, je to pravda? Mám ti poblahoželať. Ja by som len chcel doplniť tej šlager dovolené, tie bazény budú aj napustené. A 50 plus znamená nie ako vek 50 plus, ale že od 50 eur vyššie, že to bude trochu stať. A teraz si sa pýtala na... No, pýtala som sa, že Miloško povedal, že kolega sa má, akože má mať svadbu a... Ako tvoj kolega? Jeho kolega. Jeho kolega. Tak sa pýtam prvého teba, mám ťa po pravej ruke. Hrozí tá svadba tebe? Niečo sa tam rysuje. Dobre, Stanko, výborne. Nemusíš pokračovať. Skrátka, držím palce, želám, aby to vyšlo. A čo bude ďalej, si povieme inokedy. Dobre? Ja by som chcel iba povedať, milí televízni diváci, vy teraz, ktorí pozeráte pesničky z Kasina, z Blue Note, z Nového mesta nad Váhom, a teraz zavoláte do šlágru, tak dostanete špeciálnu zľavu 500 korún českých na tento poukaz, na tento zájazd s nami do Bulharska. Takže verím tomu, že v tom Bulharsku sa spoločne všetci uvidíme a vynikajúce sa zabavíme. Áno, a ja verím tomu, že my sa ešte dnes zabavíme výborne pri vašich ďalších skladbách, chlapci. Ďakujem vám v tejto chvíli za rozhovor a vám, vážení priatelia, ponúkam opäť tento úžasný elixír mladosti naživo. Alenka, my ďakujeme tebe a prajeme všetko dobré, veľa úspechov moderátorských, ktoré robíš v Pesnička z Kasina. Ďakujem veľmi pekne, chlapci. Ďakujem vám. Nech sa páči skupina Cortina. A musíme povedať, že my sme boli nedávno u Peťa Klimenta doma a zhodli sme sa na jednej pesničke, že ktorú sme tu ešte nehrali. A tá pieseň je určená vám, drahé mami, ženy. Je to naša vlajková loď, vyznanie mame. Tak dovolte, aby sme všetkým vám, ktorí ste tu, drahé ženy, a vám, ktorí ste pri televíznych obrazovkách, televízie Šláger, popriali všetko len a len to najlepšie. A ďakujeme, drahé mami, za to, že ste, čo ste pre nás spravili. A toto je naše vyznanie pre vás.